na tom jestvujúcom dome bolo to, že bol riešený ako 3 samostatné bytové jednotky a my sme vlastne potrebovali ten dom prepojiť do jedného nejakého funkčného celku cez všetky 3 podlažia. V pôvodnom riešení sa k nemu pristupovalo z prvého nadzemného podlažia, ktoré bolo prakticky jedno podlažie pod úrovňou ulice. A tak sme vytvorili vlastne od ulice takú platformu na mieste pôvodnej jednogaráže, ktorú sme asanovali. A to sa stalo vlastne vstupným podlažím do domu, z ktorého sa potom ďalej pristupuje do podkrovia, kde je nočná časť, alebo do prvého nadzemného podlažia smerom k záhrade, kde sú vlastne také, nazvime to, hobby miestnosti klientov. Tým, že sa jedna časť dostala na druhé nadzemné podlažie, potrebovali sme tomuto priestoru pridať vonkajší pobytový priestor. Tým pádom sa smerom do záhrady predsedila konštrukcia, ktorá poskytuje priestrannú terasu. Zopakovaná je aj na podzemnom podlaží a na 3. ešte pokračuje zatienením tohto priestoru, čiže sa dá využívať ako keby celoročne. Dispozičné riešenie sme prispôsobili súčasnému životu majiteľov, kedy v tej dennej zóne sme priestor celý otvorili a do stredu sme uložili box farebný, ktorý z každej strany obsahuje nejakú funkciu. Z obývačky tam máme knižnicu, z kuchyne je to kuchynská linka a potom je tam hygiena a sklad. Pre nás je vždy atraktívne si niektoré veci zjednodušovať v tej architektúre a preto sme použili materiál, ktorý sa v podstate dá použiť univerzálne na strechy, fasády a tak ďalej. A použili sme vlastne ethernetové šablóny, ktoré sú takým tradičným materiálovým riešením možno rodinných domov z bývalého storočia. To ma zaujal najmä tou svojou formálnou stránkou, že Eternit použil takmer všade. Mám pocit, že keby túto myšlienku použil autor, ja neviem, 20 rokov dozadu, tak by bol odsúdený. Ale dnes je to veľmi in. A myslím si, že to ocenia užívateľia nielen z hľadiska funkčného, ale pozrite sa aj na tú krásu.